Dnes mi to prišlo prvý raz neuveriteľné, že tu je Mirek, že sme tu my a že sme hrali dvojhodinový program. A čo absurdné, lebo pred nejakými rokmi sme si my sme trpli, že či to vôbec nahráme, že dneska sme to aj zahrali. To je neuveriteľné, akože ja som troška z toho zhypnotizovaný, ako hlavne to podľa mňa vedie, čo tu nepadla tá otázka, že dôležité je strašne, že ten Janáček, že všetko. My tu dneska hráme večer s jeho hudbou a mám pocit, že všetci mali svoju radosť. To není vôbec marné. Tá hudba je napísaná tak, aby tam Mirek doplnil a povzdvihol všetko, čo tam chýba. Proste. Je veľmi ťažké sklbiť klasických hudobníkov, jazzových hudobníkov a geniálneho improvizátora, ako je Mirek. Proste. Nie je to jednoduché napísať tú hudbu tak, aby každý tam mal 100% oporu, že ho niekto iný doplní. Mirek je úžasným tým čerstvým vzduchom a tým svetlom v tej kapele. On je veľmi prekvapivý. On dokáže vždy zahrať niečo iné, niečo nové a vlastne sme si vyskúšali naživo, že kam sa ešte, kde sú tie limity, kam sa ešte všade dá ísť. To zaujímavý koncept, že sa vlastne snúbi to, čomu sa my vlastne venujeme, čo je v podstate jazz, tak povedať, s tým pôvodným, čo u nás vzniká, vieš, lebo jazz není naša pôvodná muzika. S Janáčkom vlastne, autorom tých vecí, ktoré sú prerobené. A myslím si, že to bola dobrá voľba, že to Nikolaj vybral, lebo to je vlastne Morava, vieš, a tá Morava je taká československá, je taká aj Čechie, Slovensko, to je také, vieš, taký prostredník. Treba diskutovať trošku, že kde, ako, čo sa kde, aby sme boli spolu, aby sme boli na jednej vlne, vieš. Znamená, že nestačí len začať nejakým spôsobom muzicírovať, lebo každý prichádzame od iná diaľ, vieš. Každý máme iné na to náhľady, na ten tok. Tak, ale to sme aj učinili, napokon sme aj trošku diskutovali a potom sa to
sa to vylepšilo veľmi, vieš? Ja myslím, že to už dostalo dneska takú svoju nejakú ucelenú podobu. Základní věc je, když hraju hudbu s někým, anebo s kapelou, tak první zájem je, aby to vyznělo co nejlíp dohromady. Ne, aby hrál někdo nejlíp, nebo já nejlíp, ale aby to dohromady vyznělo co nejlíp. A proto udělám, buď to změním rytmus, nebo změním místo, kde hraju, rytmicky, prostě cokoliv, jakýkoliv přizpůsobení, který pomůže té hudbě, nebo té kapele, nebo tomu té kompozici, tak to udělám. Dělám, hledám cestičku, jak se tam vejít a co tam dát, aby se to zlepšilo. To nemá cenu uvažovat o tom. Když uvažujete, tak uvažujete. Že jo? A když hrajete, tak hrajete. To je jako, proto já moc nerad čtu noty, protože když čtu, tak čtu. A to bere 50% energie, že čtete. Takže muzika jako musí ustoupit, protože čtete noty. Je to zajímavé, ale je to tak skutečně. Nakonec, kam ta energie jde, že jo? Velmi zajímavé.
Štatove, ktorý predstavil akordeón Boris Lenko. Na violončele Eugen Procházs. Na klavíri Ľuboš Šránek. Nástroj, ktorý sa volá Puseto, legendárny Miroslav Vitouš.